No. To je menej známých ľudí, toto je Hotel Paisy. Kongresová sala. Presne. O tom, čo my sme prerábali. No. Z týchto dier nám tečie voda zo stropu. Robíme si v plesoch bazén. Čiže asi takto to nejak vyzerá tuto. Milión folií na zemi a pár vedier. Toto asi nevidíte. No, vidíte. Ha. Tam aj z tohto dám tu klapka a tu je svetlo.